osobný vlak zo smeru Komárno, Veľký Meder, Dunajská Streda a Podunajské Biskupice, pravidelný príchod 19 hodín 50 minút, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 19 hodín 53 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Stanica Bratislava, Nové Mesto, osobný vlak zo smeru Komárno, Veľký Meder, Dunajská Streda a Podunajské Biskupice, pravidelný príchod 19 hodín 50 minút, prišiel k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak, smer Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 19 hodín 53 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde.